Dobrý deň, milí štvrtáci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvašová. Učiteľka som na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí štvrtáci, dnes na hodine prírody a spoločnosti zopakujeme si celú oblasť Srbsko v priebehu storočí, územie a panovníci. Zopakujeme si to, čo ste vy už robili s vašimi pani učiteľkami. No tak, milé deti, pre našu túto hodinu budeme potrebovať samozrejme veľký úsmev a vašu prítomnosť. No, a budeme potrebovať vašu peknú učebnicu z prírody a spoločnosti. No, cieľ dnešnej hodine je zopakovať si oblasť Srbsko v priebehu storočí, územia a panovníci. Zopakujeme si to, čo ste už spomínali, o dejepisných charakteristikách priebehu storočí a o panovníkoch a samých územiach. No, čo nám pomáha spoznať minulosť, to ste robili na hodinách prírody a spoločnosti a spomínali ste, že blízka minulosť je povedzme 21. storočie, ďalšia minulosť, že je 18. storočie a keď hovoríme o ďalekej, to je 12. storočie, znamená chronologicky sa pohybujeme. No tak, dejepis je veda, ktorá skúma minulosť. No, budeme spomínať o samých hodnotách, ktoré zanechali panovníci budúcim generáciám cez zmenu storočí na skutočných prípadoch. No, jedno storočie vlastne je po 100 rokov, aby ste mali rozvahu, čo je to jedno storočie, že to je ľudí úsek od 100 rokov. No, tak Srbi sú slovanský národ, ktorý je súčasťou veľkej komunity slovanských národov, čiže vzťahovania. V minulosti všetci Slovania žili spolu severne od Karpátov a v 7. storočí sa Srbi dosťahovali na Balkánske poloostrovo, kde bola mocná turecká ríša. To znázornené takto bolo za nás vzťahovanie z Karpátov na priestory, kde teda žijú Srbi. No. Budeme hovoriť o storočí 12. až do periódu 20. storočia. Deti moje, to je druhý vek, to je druhý period, preto vás prosím, aby sme si zopakovali na názvy panovníkov, názvy štátov, ktoré jestrovali. Nemusíte si všetko pamätať na pamäť, ale zrozumíte, čo to znamená. Najprv si spomínajú Nemaničová rodina, dynastia. V 12. storočí Srbi sa boli zjednočili na Balkáne a vytvorili si svoj prvý srbský štát. Bolo to v 12. storočí. V meste Rase mali si kloštár, sa volal Raška. Nový štát vznikol v horských častiach na území medzi riekami Ibar, Kara a Západná Morava. No tak na tejto fotografii máme znázornená znamená, kde sa nachádzal ten prvý srbský štát. On bol veľmi významný, pretože to bol prvý srbský štát. Znamená, opakujem si, 12. storočie, srbský štát, župan Stefan Nemanja, on so svojou rodinou otvoril panovnícku rodinu dynastiu Nemaničovcov, ktorá bola pomenovaná podľa neho. Znamená, toto je fotografia župana Stefana Nemanja. No, on mal troch synov, Vukana, Stefana a Rastka. Rodina Nemaničovcov vládla od druhej polovici 12. storočia do roku 1371 v 14. storočí. Župan Stefan Nemanja vládol od roku 1166 do roku 1196. No, toto je monastier Studenica, to bola západina Stefana Nemanja. Znamená, každý panovník z toho času sa usil. Noval robiť, vybudovať nejaký monastier. Znamená, a v ňom sa stal mníchom, dostal meno Simeon, potom je známy. Aj zapamätajte si monastier Hilandar na Svetej hore, grécky monastier Hilandar. Prečo bol grécky, lebo tam bolo Grécko vlastne, ale ktorí spoločne obnovili otec a syn, ten monastier, Stefan Nemanja jeho syn Mnichislava a odtedy sa spomína, ako vidíme, srbský kláštor. Nie je ako grécky, ale ako srbský kláštor.
No, toto je fotografia župana Stefana Nemanju, zakladateľa prvého srbského štátu. A toto je dynastia Nemanjićov, co s názvom Nemanjićov. To bol sám župan, jeho manželka, princezna Anna, a mali troch synov, Vukana Nemanjića, Stefana Nemanjića a Rastka Nemanjića. Namena, župan panoval 30 rokov, on je veľmi významná osobnosť za dejiny srbského národa. To sa veľký úspech i bojovaní proti Byzantskej ríši. Tak si prešli do srbskej hranice na východ na juh a oslobodili tej samej vlasti. No a takto si môžete opakovať, deti moje, o samom županovi, znamená, ktorú storočí pracoval, týmto červeným si vyznačíte najznámejšie znamená. O každej osobnosti si môžete takto zopakovať vedomosti, znamená, vyznačíte si takú mamku uma, a tak si našli zapamätáte. No. Územie štátu Stefana Nemanja, stredné na prvom Nemčaníko, bolo v tomto tváre znamená, toto žltým označené to bolo, to územie. Stefan Nemčani je druhý panovník, ktorý sa spomína z rodiny Nemanjićovej. On bol druhým synom župana Nemanju, vládol srbsku po svojom otcovi, menom prvo Nemčani, to je prvo korunovaný, dostal preto, lebo bol vyhlásený za prvého kráľa Srbska v 1217. Srbsko bolo tedy kráľovstvo a vládol od roku 1196 do roku 1227. Základnú Stefana Nemanjića Žiča, ešte jednu fotografiu. A tu máme vlastne zhrnutie učiva o samom Stefanovi prvokorunovanému. Tak si môžete aj urobiť. No, Rastko Nemanjić, slednik Sava, ktorý poznáme, školská sláva, celoslovie v každej škole. No, bol tretím si môžu pána Stefana Nemanja, veľmi mladý sa stal mníchom na Svetej hore, tam dostal Sava, vďaka jemu srbská cirkev získala samostatnosť a on bol jej prvým hodnostárom. Ako mudia vzdelaný človek vzdelával svoj ľud, stával mnúcnici a školia, zastupoval srbsko pred inými štátmi. Rastko Nemanjić, zapamätajte si v každej škole, ako máme. Tu máme zrnutie učiva o samom Rastkovi Nemanjićovi, tak sa môžete aj vyurobiť, opevnené mesta z toho času Maglič, tam sa skrývali pred Turkami. Potom je znamenitá osobnosť je kráľ Uroš I z rodiny Nemanjićovej, aj ho si môžete takto znamená urobiť. Potom kráľ Milutin, napriek ktorý ste nazvali do 14. storočia v Srbsku panoval, úspešným panovaním podelil vojen, získal Macedónsko tiež potisol hranice, smerom na juh, s Tureckom sklopil mier a oženil sa tureckou princeznou Simonidou. A tu si tiež môžete urobiť také zhrnutie učiva o dvoch bratoch, kráľu Dragutinovi a Milutinovi, ktorí boli synovia kráľa Uroša I. A si môžete takto zapamätať najznámejšie charakteristiky. Ten bol kráľ Stefan Dečanský, tiež známy z rodiny Nemanjićovej a zásluhy je on za to, že mal nadáciu manastier Vysoký Dečany s jedným z najväčších, najkrajších monastierov stredného obdobia. Stefan Dušan Nemanjić je veľmi významný panovník z rodiny Nemanjićovej. Medzi potom bol známy ako cár Dušan Silný. Počas jeho panovania srbský štát zabral najväčšie územie. V polovici 14. storočia sa vyhlásil za cára Srbov a Grékov a jeho osídlené mesto bolo v Skopí. No, toto bola teritória Stefana cára Dušana Nemanjića. On vykonal tzv. Dušanov zákonník, bol veľmi vzdelaný človek, zostal spomienky ako panovník, ktorý nenesol zákonník, ustavujúci práva a povinnosti všetkých obyvateľov. Zákonníkom boli spresnené aj tresty pre tých, ktorí sa nebudú dodržiavať svojich povinností, to si zapamätajte. A toto bolo územie, na rozhodnom označené, bolo územie, kde on panoval. Všimnite si, ktoré sú to teda štáty, znamená až východná, Grécké more, znamená ako bol tvar územie Srbska v tom čase. No. 14. storočie Stefan Dušan Nemanjić panoval na prvé polovice 14. storočia od roku 1331 do roku 1355. A tu máme zhrnutie o jeho učive, znamená, on bol veľmi významný pre históriu Srbov, lebo bol cár.
osmica Uroša Mumani z tej rodiny. A znamená osmice Dušana, cára Dušana, cár svoj kráčov do Pánovali osmice Uroša, to sme spomenuli, to bol posteren, zapamätajte si, pánovník z dynastie Nemaničovcov. Ríša cára Uroša nezaberala územie, ktoré mala počas vlády svojho otca. Počas Urošovho života vláda aj jednotlivých oblastí rozdelíme Ríšu. Ľud ho preto pomenoval nevládny Uroš, to si zapamätajte. No, počas jeho panovania ľudci začali osedľovať a pomenovať Balkánsky polostrov, Srbská ríša sa rozpadla. Takto sa Srbská ríša rozpadla po dvoch storočiach existencie, štát vytvorený s desiatými vládármi z rodiny Nemaničovcov zmizol. Znamená dynastia Obrenovič, 19. storočie, Miloš Obrenovič, Michajlo Obrenovič a Milan Obrenovič. Čo si máte zapamätať za 19. storočie, takto si deti moje aj vy, keď sa budete učiť, chronologicky zapíšte, ako sa stávali, ktoré udalosti. Znamená, 1830. Srbsko sa stáva kniežatstvo, 1867. odchod tureckých vojakov, 1878. Srbsko získalo nezávislosť, 1882. Srbsko sa stáva kráľovstvom. Znamená, toto bola oblasť, keď oni zaoberali 19. storočie, znamená počas panovania Milošových následníkov Michaila a Milana, srbský národ zažíval úspechy, to si zapamätajte. Knez Michail Obrenovič vyselil tureckých vojakov zo srbských miest. Počas panovania Milana Obrenoviča Srbi predložili bojovať s Turkami, prešili si srbské územia, znamená toto sú rodiny Miloš Obrenovič, jeho syn Michailo a Milan Obrenovič, znamená všetci traja panovníci, ktorí boli úspešní z rodiny dynastie Obrenovičovej. 19. storočie, opakujeme si, Srbsko získalo nezávislosť, Srbsko sa stáva kráľovstvom, knez Milan Obrenovič sa stáva kráľom. Znamená, to je fotografia Milana Obrenoviča. O ňom môžeme povedať, že on bol princom a prvým moderným srbským kráľom. Budúcim srbským kráľom bol syn Miloša Obrenoviča, syna Jevrem Obrenoviča a Elene Maria Karadžič. Milan mal moldavskú ťažké detstvo, takže jeho opatrovníkom sa stal knieža Michajlo Obrenovič. No, pozrite, tu máme fotografie, to bol Milan, jeho manželka krajina Natália, aj mali syna Alexandra, ktorý bude pozdejšie on panovať, ale on nebol vôbec taký úspešný za dynastiu Obrenovič. No, s 20. storočím je zmena dynastii, znamená dynastia Karadžorđević sa vracia, znamená na panovanie v Srbsku. Tu sú znamenité osobnosti Petar I. Karadžorđević, Aleksandar I. Karadžorđević a Petar II. Karadžorđević. No, za 20. storočie je viazané na nás dve balkánske vojny, prvá a druhá, a dve svetové vojny, prvá a druhá. Prvá balkánska bola roku 1912, druhá balkánska 1913, prvá svetová vojna 1914-1918 a druhá svetová vojna 1941-45. Ja chcem vám povedať, že vojna je širší rozmer boja, znamená najširší rozmer boja. No, Petar I. Karadžorđević, znamená bol kráľom Srbska z rodiny Karadžorđevićove. Čo o ňom vieme povedať? Že bol kráľom Srbska v rokoch 1903 a 1918, aj bol kráľom Srbov, Horvátov a Slovincov v rokoch 1918 a 1921. Petar Karadžorđević bol Karadžorđevićovým vnukom a tretím synom Persídia princa Aleksandra Karadžorđevića, ktorý bol nútený odstúpiť od zhromaždenia svätého Ondreja. Tu máme na fotografii deda a vnúka, znamená Karadžorđa a Petra I. Karadžorđevića. A tu máme fotografie troch, znamená deda, otca a vnúka, znamená Karadžorđe, čierny Đorđe, to bol Aleksandar Karadžorđević a toto bol Petar I. Karadžorđević. No, a toto je rodina, znamená Petar I. Karadžorđević, jeho otec kráľ a je mama. No, čo o ňom vieme, o tom Petrovi I. Karadžorđeviću? Narodil sa v Belehrade, tam aj umrel v Belehrade, to si môžete na internete tiež preveriť.
manželka sa mu volala Zorka Karađorđević, pohovaný bol v kostoli Sv. Jura na Obrenci na Topolje, a deti imali dvoch chlapcov, Aleksandra I. Karađorđevića a Đorđa Karađorđevića, a súrodencov, ktorých mal bol Pavel Karađorđević a Arsen Karađorđević. No, to je tá rodina, kráľová rodina, znamená kráľ Petar, prvý jeho manželka Zorka a jeho synovia Đorđe, Aleksandar I. a dcera Jelena, znamená Petar I. Karađorđević, významná osobnosť za dejiny srpského národa, volali ho ešte aj, že bol osloboditeľ, znamená, že oslobádzal teritórie. No, to sú jeho deti Karađorđevićovi. No, jeho syn Aleksandar I. Karađorđević. No, čo o ňom vieme povedať, že Aleksandar strávil mladosť mimo Srbska, ktorému vtedy vládol rival Obrenovičovcov. Bol vzdelaný v Ženeve a Petrohrade a prišiel do Srbska, keď bol jeho otec zvolený za kráľa Srbska po májovom puči roku 1903. Po jeho staršom bratovi Đorđovi Karađorđevićovi, ktorý bol roku 1909 abdikovaný, sa Aleksandar stal dedičom trónu. 24. júna 1914 sa stal regentom svojho otca a ako taký bol najvyšším veliteľom srbskej armády prvej svetovej vojne. To je fotografia Aleksandar I. Karađorđević. Aj tu si môžete na internete nájsť údaje o ňom, že bol narodený v rieke Crnojevi, Čiernej hore, že umrel ako 45-ročný, že na ňo bol urobený atentát v Marseille vo Francúzsku, že pochovaný hrobky na Opnenci, kde sa nachádza Karađorđevská dynastia, otec mu bol Petar I. Karađorđević, matka mu bola Zorka, manželka mu bola Mária a potomkovia mal troch synov, Petra II. Karađorđevića, Tomislava Karađorđevića a Andreja Karađorđevića. To sú také údaje. No, o ňom samom Aleksandru I. môžeme povedať, že po víťazstve prvej svetovej vojne sa Aleksandar stal regentom nového kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov a kráľom v roku 1921 po smrti jeho otca. Vládol autokratickou krajinou, ktorej boli vyjadrené sociálne národné kontrasty. Po vraždách v národnom zhromaždení zaviedol diktatúru 6. januára 1929 a v roku 1931 schválil schválenú ústavu. V roku 1934 ho v Marseille zabila skupina sprísahancov z radou ústašovcov a bulharské VNRO. Na jeho miesto nastúpil jeho najstarší syn Petar, ale vďaka svojej menšine málo mal rokov, do roku 1941 vládol vierovýznanie čele s Aleksandrovým bratrancom, princom Pavlom. No, toto je fotografia Aleksandra I. Karađorđevića a on bol taký panovník, že on mal aj svoj peniaz, nemal ugravírané znamená aj údaje o ňom a toto bol jeho podpis toho času. No, prvá balkánska vojna. No, prvá balkánska vojna sa viedla na priestore Balkánu. Samé slovo hovorí. A to štáty Srbsko, Čierna hora, Bulharsko a Grécko založili Balkánsky zväz cieľom vyhnať Turkov z Balkánu. Začala sa vojna 8. oktober 1912 a zakončila sa 30. mája 1913 roku. Zväzu sa podarilo vyhnať Turkov z Balkánu. No, ale potom bola aj druhá balkánska vojna. Ona sa viedla na priestoroch tiež Balkánu, ale teraz Srbsko, Čierna hora, Bulharsko a Grécko, ktoré tvorili Balkánsky zväz, nemohli sa dohovoriť okolo podelenia tureckej teritórii, preto vypukla druhá balkánska vojna. Začala sa v noci 29. na 30. jún 1912, takže Bulharsko objavilo vojnu Srbsku a zakončila sa 10. augusta 1913 roku. No, znamená, spomínali sme, že Bulharsko zautočilo na Srbsko, na rieky Bregalnici, to je významné. Tým sa začala druhá balkánska vojna a potom do vojny proti Bulharska. Tentokrát sa zapojili Grécko, Čierna hora, Rumunsko a Turecko. Bulharsko stratilo teritórie a ostatné štáty si medzi sebou podelili
nové teritorie. To je niečo nové, čo sa stávalo. Aké boli následky balkánskych vojen? Znamená, na tejto prvej fotografii mapky máme znázornené, ako bolo vlastne Turecko, znamená, kde siahalo. A toto druhá fotografia je, ako Turecko bolo potlačené a bolo potisnuté vlastne a ako si nové podelenie Balkánu medzi tými štátmi, ktorí účinkovali vo vojne. Deti moje, zapamätajte si, každá vojna sa vodí s voľakým cieľom, znamená cieľom dosiahnuť väčšiu teritóriu. No, prvá svetová vojna. Svetová zachytila veľa krajín vo svete a trvala 4 roky, od 1914. do 1918. Takže príčina vojny. Veľké ríše neboli spokojné s podelením sveta. Bojovali o vojenskú, politickú a ekonomickú moc. Takže Rakúsko-Uhorská ríša, Nemecká ríša, Turecká ríša siahali o väčších teritóriách a hľadali dôvod vypuknutia vojny. Tri štáty založili dohodu, čiže jeden spolok, Francúzsko, Rusko a Veľká Británia, a oni sa išli zachrániť od tých, ktorí chceli obmedziť, že chceli osvojiť celý svet. No. Spojenci boli krajiny, ktoré boli v prvej svetovej vojne proti ústredným mocnostiam, a trojspolok činili tie, ktoré chceli celý svet osvojiť, to bolo Nemecko, Rakúsko, Uhorsko a Turecko, znamená druhý zväz. Centrálne mocnosti, to znamená aliansa centrálnych mocností, bola vojenská aliansa, ktorá sa od roku 1914 skladala z Rakúska, Uhorska, Nemecka a Turecka a v roku 1915 sa k ním pripojilo aj Bulharsko. Kedy sa táto aliansa nazývala štvornásobná aliansa. Bola jednou z dvoch hlavných vojenských aliancí počas prvej svetovej vojny a bojovala proti mocenským silám. Aliansa sa rozpadla na jeseň roku 1918, keď sa skončila prvá svetová vojna. No, takže prvá svetová vojna vypukla 28. júla 1914. a zakončila sa 11. novembra 1918. roku, keď sa podpísalo prímirie, koniec vojny. No tak, toto je územie, znamená mapka, pred vojnou, prvou svetovou vojnou, znamená, to bola Nemecká ríša, Rakúsko-Uhorská ríša a Turecká, ktorí chceli si osvojiť celý svet. No. Dôvod vojny bol sarajevský atentát, ktorý sa stal 28. júna 1914 roku v meste Sarajeve. Čo sa vlastne tam došlo? No, z atentátu bolo obvinené Srbsko, znamená Srbsko obvinené bolo z toho atentátu. No, príležitosť na začatie prvej svetovej vojny bol ten sarajevský atentát, ktorý spomíname, 28. júna 1914 roku, ktorý spáchal mladý Srb z Bosny, Gavrilo Princip. Zavraždil rakúsko-uhorského nástupcu trónu Františka Ferdinanda, na vojnu orientované vo Viedni z atentátu obvinili Srbsko a Rakúsko-Uhorsko vyhlásilo vojnu Srbsku 28. júla 1914, presne mesiac po srbskom atentáte. Prvá svetová vojna vypukla roku 1914. V nej sa zúčastnilo aj Srbsko, Rakúsko-Uhorsko vyhlásilo vojnu 28. júla 1914. vojnu Srbsku. Tak? Keďže sa Rusko, Francúzsko, Anglicko postavili na stranu Srbska, Rakúsko-Uhorsko a Nemecko, vypovedali vojnu aj im. Turecko a Bulharsko sa potom pripojili k Rakúsko-Uhorsku a Nemecku. A tak sa začala prvá svetová vojna, ktorá trvala 4 roky. Bola to veľká vojna. Toto sú také noviny, smrť Františka Ferdinanda ohlasovali. To bol Gavrilo Princip, ktorý urobil atentát na Františka Ferdinanda. V Sarajeve, tu máme zábery, to bol automobil, ktorým sa František Ferdinand pohyboval, to bol most, na ktorom bol atentát urobil, zbraň, ktorom bol zabitý a
Gavrilo Princip, ktorý urobil atentát. No, každá z nepriateľných strán si myslela, že vojna sa veľmi rýchlo skončí jej víťazstvom. No, organizované boli veľké manifestácie, kde vojaci odchádzali do boja so spevom. No, vojna trvala dlho a bola veľmi krvavá. Vojna sa viedla na troch frontoch. Západný, východný a balkánsky. Balkánsky front. Srbsko nebolo schystané za vojnu, lebo po balkánskych vojnách financie a vojenské zásoby boli celé vyčerpané. Bolo potrebné urobiť mobilizáciu obyvateľstva a pripraviť sa za odbranu krajiny. Najvyšším veliteľom srbského vojska bol práve Alexander I. Karađorđević, ktorý vykonával kráľovskú moc na miesto chorého otca Petra I. Karađorđevića. Aj vojvoda Radomír Putnik bol na čele vojska. Tam je na fotografii Alexandra a Radomíra Putnika. Priebeh vojny. Srbské bitky prvej svetovej vojny. Cerská bitka v auguste 1914. Kolubarská bitka v decembri 1914. Odbrana Leningradu bola v jeseni 1915. A Solunský front v rokách 1916-1918. No, Cerská bitka je významná. Bitka bola to prvá bitka, ktorá bola v auguste mesiaci od 15. do 24. v roku 1914. Na pohorí Cer po tvrdých bojoch bola nepriateľská armáda porazená a Srbi získali veľké víťazstvo. Komandoval srbským vojskom Stepa Stepanovi, dostal pomenovanie vojvoda. Milí žiaci, štvrtáci, ďakujem za pozornosť na dnešnej hodine prírody a spoločnosti. Na idúcej hodine budeme pokračovať s touto látkou. Dovidenia.